Som Ľudmila Kôrková. Bola som jednou z prvých kvalifikovaných učiteliek na Slovensku. Môj život a práca sa odohrávali v čase, keď sa na vzdelávanie dievčat nehľadelo ako na prioritu. Vyrástla som v spoločnosti, kde sa len málo kedy otvorila téma ženského vzdelávania. Mojím cieľom bolo toto zmeniť. Vzdelávala som sa samoštúdiom a neskôr som mala možnosť zložiť skúšky na preparandii v kláštore pod Znevom. V roku 1862 som založila školu pletenia a ručných prác, aby som ženám poskytla príležitosť získať praktické zručnosti a nezávislosť. Práca krajčírky bola jednou z mála možností, ktoré boli pre ženy dostupné a považovali sa za dôstojnú prácu. Neskôr som v Martine založila súkromnú dievčenskú školu, kde som učila katechizmus, gramatiku, právopis a ďalšie dôležité predmety. Hoci som mala podporu od niektorých mužských príbuzných, neprestávala som bojovať za sebestačnosť žien. Svoju víziu o lepšom vzdelaní som zdieľala aj prostredníctvom písomnej korešpondencie s Marinou Hodžovou. Po nútenom odchode z Martina som učila na dedinských školách. Vzdelávanie pre mňa nebolo len povolaním, ale aj poslaním. Dokonca som vzdelávala svoju neter, Izabelu Textorisovú, ktorá sa vďaka tomu stala prvou slovenskou botaničkou. Mojím snom bolo, aby ženy mali možnosť dosiahnuť viac. Verím, že som svojou prácou prispela k lepšej budúcnosti pre dievčatá na Slovensku.